Príjemné nedeľné poludne všetkým divákom televízie Lux. Prežívame druhú adventnú nedeľu a pozývame vás o malú chvíľu sledovať priamy prenos modlitby Anjel Pána zo Svetopeterského námestia, ako to zvyčajne vždy v nedeľu na poludne robievame, keď sa spájame so svätým otcom Františkom, spolu s ním sa modlíme tú krásnu mariánsku modlitbu, ktorá viac rezonuje v týchto dňoch prípravy na blížiace sa Vianočné sviatky, kedy uvažujeme viac o vtelení Božieho Syna, o tom večnom logose, ktoré sa v plnosti času stalo telom, vzalo si telo z Panny Márie, ako to vyjadrujeme aj slovami a slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Áno, modlitba Anjel Pána doprevádza zvlášť v advente nás kresťanov. Modlívame sa aj 3-krát denne túto modlitbu, ráno, napoludne aj večer zvykneme v tomto milostivom čase. A sme radi, že aj dnes sa môžeme spojiť s najvyššou hlavou katolíckej cirkvi, so svätým otcom Františkom, ktorý nám ako vždy zvyčajne ponúkne krátku meditáciu, ktorá väčšinou vychádza z liturgických čítaní, ktoré sme počuli v dnešnej druhej adventnej nedele. Pozeráme sa už aj na vianočný stromček, ktorý bude zdobiť Svetopeterské námestie. Takisto aj jasličky, ktoré boli tentokrát darom z Malty. Betlehemček, ktorý tiež bude našu pozornosť upriamovať počas vianočných sviatkov na Máriu, na Jozefa, na dieťa Ježiša. Vidíme aj dnes veľa veriacich a putníkov sa zhromaždilo na Svetopeterskom námestí, aby sa stretli so Svätým Otcom, aby sa s ním pomodlili. Takisto aj my to chceme využiť prostredníctvom našej televízie a takisto aj prostredníctvom Rádia Lumen. Týmto chceme pozdraviť už vopred aj posluchačov Rádia Lumen, ktorí sa s nami spájajú počas tohto priameho prenosu. Poďme sa teda spoločne započúvať do slov svätého Otca. Drahí bratia a sestry, dobrý deň. V evanjeliu dnešnej druhej adventnej nedele nám zaznieva pozvanie Jána Krstiteľa. Robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Týmito Ježišovými slovami sa začína poslanie v Galilei. A to bude aj zvesť, ktorú budú musieť priniesť učeníci počas ich prvej misijnej skúsenosti. Evangelista Matúš chce tak zobraziť Jána ako predchodcu, ako toho, čo pripravuje Kristovi cestu, ktorý prichádza. Pripravuje cestu Kristovi, ktorý prichádza, a učeníci sú tí, ktorí potom pokračujú v Ježišovom ohlasovaní. Jedná sa teda o tú istú radosnú zvesť, že Božie kráľovstvo prichádza, dokonca, že je už blízko, že je uprostred nás. Veľmi dôležité sú tieto slova. Božie kráľovstvo je medzi nami, je uprostred nás, nám hovorí Pán Ježiš. A Ján ohlasuje toto, že to, čo Ježiš povie, že Božie kráľovstvo sa priblížilo, prišlo, je medzi nami. Toto je centrálne posolstvo každej kresťanskej misie. Ak ide kresťan a ohlasuje, ak ide misionár do sveta, nerobí nejaký prozelitizmus, ako keby bol nejakým fanúšikom, ktorý fandí svojmu mužstvu a hľada ďalších takýchto ako on, ale ide iba ohlasiť, že Božie kráľovstvo sa priblížilo, že Božie kráľovstvo je medzi vami. A tak aj misionár pripravuje cestu Ježišovi, ktorý sa stretá so svojím ľudom. Ale čo je toto nebeské kráľovstvo? Čo znamená toto Božie kráľovstvo alebo nebeské kráľovstvo, ktoré sú synonymá tieto dve slova? My si hneď myslíme na niečo, čo sa týka posmrtného života. Myslíme väčšinou na večný život. Iste. Božie kráľovstvo určite sa rozšíri a ide až za ten pozemský život, ale tou krásnou správou, ktorú nám Ježiš prináša, a Jan ju trošku anticipuje, je to, že Božie kráľovstvo nemáme očakávať iba v
budúcnosti. Božie kráľovstvo sa priblížilo. Istým spôsobom je už prítomné a môžeme ho už teraz zakúsiť. Už teraz môžeme zakúsiť tú duchovnú moc Božieho kráľovstva. Božie kráľovstvo je medzi vami, povie Ježiš. Boh teda prichádza nastoliť svoju nadvládu, svoje pánstvo nad celými dejinami, nad životom každého človeka. A kde toto Ježišovo a Božie pánovanie je prijaté s vierou a pokorou, tam môže vyklíčiť potom láska, radosť a pokoj. Podmienku, aby sme mohli vstúpiť do tohto kráľovstva, je uskutočniť vo svojom živote zmenu života, teda obrátiť sa. Každý deň sa obrácať, robiť malé kroky každodenne, zanechať tie pohodlné cesty. Cesty síce pohodlné, ale ktoré nás niekedy odvedú od tej správnej cesty. Takisto mnohí bôžikovia tohto nášho sveta, úspech za každú cenu, alebo moc na úkor slabých, smäd po bohatstve a rozkoši za každú cenu. Ale naopak sme pozvaní otvoriť svoju cestu Pánovi, ktorý prichádza. On nám neberie našu slobodu a naopak nám darúva práve šťastie. Narodením Ježiša v Betleheme sám Boh si robí stánok medzi nami, aby nás oslobodil od pýchy, od egoizmu, hriechu a porušenia. Teda oslobodzuje nás od týchto postojov, ktoré sú postojmi zlého diabla. Dosiahnuť úspech za každú cenu. Niekedy na úkor tých najslabších, bážiť po bohatstve a hľadať šťastie v rozkoši za každú cenu. To sú tie nesprávne postoje. Vianoce sú naozaj dňami pravej radosti. Nielen vonkajšej, ale aj vnútornej, aby sme sa duchovne pripravili na tieto sviatky a v tomto čase adventnom sa chceme nechať viesť slovami Jana Krstiteľa. Chceme pripraviť cestu Pánovi, chceme mu vyrovnať chodníky. Pripravujeme teda túto Pánovu cestu a takisto aj chodníky. Keď si robíme aj spýtovanie svedomia, keď skúmame, aké sú naše postoje, ktoré sme predtým hovorili. Veľmi úprimne si vieme priznať aj naše hriechy, aj vo sviatosti zmierenia. Svätý Otec opäť opakuje teda úspech za každú cenu, dosiahnutie moci, niekedy na úkor najslabších, bážiť po bohatstve, po rozkošiach. Nech nám Panna Mária pomáha k tomuto stretnutiu s láskou, s veľkým L, ktorá je tá najväčšia láska, je to sám Boh, ktorý sa na Vianoce, v tej Vianočnej noci vstáva jedným z nás, stáva malým dieťaťom, je ako zrnko, ktoré padá do zeme a ktoré je zároveň aj tým semienkom Božieho kráľovstva. A toto už je modlitba Anjela Pána s pápežom Františkom. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Udini efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Christi Filii Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum.
Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Pomodlili sme sa s pápežom Františkom Anjel Pána v latinčine aj za duše zosnulých. Prijali sme požehnanie a budeme ešte pokračovať krátkými pozdravmi svätého Otca. Cari fratelli e sorelle, Drahí bratia a sestry, rivolgo il mio saluto a tutti voi, romani e chcem pozdraviť všetkých vás, pútnikov z Ríma aj z iných častí in sveta, particolare najmä i veriacich, fedeli venuti ktorí prišli da Córdoba, Jaén e zo Valencia španielských in miest Spagna, Córdoba, Jaén a Valencia. da Split Potom e z Chorvátska sú tu Makarska in veriaci zo Croazia, Splitu a z Makarskej, dalle parrocchie di potom z Santa Maria farnosti dell'Orazione e del Santissimo Najsvätejšej Panny Corpo Márie e sangue a di Najsvätejšieho Cristo in tela a krvi tu v Ríme. Roma. A tutti auguro una buona Všetkým domenica vám prajem požehnanú e un nedeľu buon a cammino d'Avvento. požehnaný advent, Questo preparare la aby sme strada al Signore, pripravovali cestu Pánovi, convertirci aby sme sa ogni každý deň giorno. obracali. Arrivederci a giovedì per la festa di Maria Dovidenia Immacolata. opäť vo štvrtok na slávnosť nepoškodeného počatia Panny Márie. V týchto dňoch sa spoločne modlitme a prosme Pannu Máriu za obrátenie srdc a za dar pokoja. E per favore, A prosím vás, non dimenticatevi di pregare. nezabudnite sa aj naďalej za mňa Buon modliť. pranzo. A giovedì. Dobrú chuť a vidíme sa vo štvrtok. Vážení televízni diváci, aj posluchači Rádia Lumen, vypočuli sme si dnes opäť slova pápeža Františka na druhú adventnú nedeľu. Povzbudili sme sa jeho meditáciou, kedy nám